Kto prišiel na aute? Ja. Máte mať? Vodičný preukaz. Máte? Nemám. Máte zákaz činnosti? Áno. Výborne. Vy ste prišli? Áno. Aj vy predpokladám, že keď ste vystúpili z auta. Šoferoval kto? Áno. Jazda na osobnom motorom voze v čase zákazu činnosti, takže vy ste mal zákaz. Vy máte zákaz na zákaz? Na príbe. Môžeš mi vylustrovať jedno vozidlo, lebo dotyčná osoba nemá žiadne doklady. Volkswagen Golf, modrá metalíza tmavá. Požiadam ťa aj VIN číslo, lebo tento Volkswagen Golf, ktorý je predo mnou, tak je zlatej farby. Dobre, bavme sa na rovinu. Nechcú drogy, prísahám, že to nechcú drogy. Kde ste to zobrali? Dostala sem to od chlapca. Keď výzvy, keď hovoríme, že zastavte, tak máte zastaviť. Keď hovoríme zastavte, tak máte zastaviť. Dobre, ja si idem natáčať teraz. Potom kričíte, že Vy sa v tom našli? Ste normálni? To je vtip, hej? Keď vám hovoríme opakovane, aby ste zastavili, tak máte zastaviť. Čo nie ste povinní? Niekomu, kto mi skočí do cesty. A vy si čo myslíte, že ja sa vlastne nejdem pýtať na nič. Ja sa fakt na nič nejdem pýtať. Dobre, pane. Čo potrebujete zistiť? Chcete pokutu, dobre? Za čo? Za tie hanlivé gestá a... Veľa šťastia. Dobre, súhlasíte s ňom bokať pokuty? Nie, súhlasím. Dobre, tak budete predvedení na obvodné oddelenie. Nie, ja nemám povinnosť ísť teraz na obvodné oddelenie. Pane, vyzývam vás, budete predvedení na príslušné obvodné oddelenie, dobre? A kvôli čomu? Poďte k nášmu vozidlu. Môžem to spýtať kvôli čomu? Ešte raz vás vyzvem a budú použité donúcovacie prostriedky. Rozumeli ste tomu? Ste první chlapci. Dobre. Keď vám príde vtipné vykrikovať, že sme a tak ďalej, akože, a potom neposluchnúť výzvy, akože je to trošku cez cestu. Bezpečnostná prehľadka, máte pri sebe nejaké nože, Keď si myslíš, že to je vtipné, tak v poriadku. ruky si dajte hore, rozkročte sa. Zvykajte si pod jazyk všade. Keď je taká červená kontrolka, tam si zmizne. Vytieraj, príto cech boky, vytieraj. Jak ste sa dopracovali k autu? Chcem. Ty taký je známy, že nevieš, že to bude. Chcem. Tak áno, potom. To auto opäť asi polhodinu. Neviem, či teda keď som si s kým povedal, že to je karnice, keď som vypil, či... Pane, všetko vaše toto? A koho to je? Koho to je? To sa vám len tak tam javilo. Amfetamín. Ste podozriví z prvého prechovania umelné psychotropné látky a jedna vec a druhá vec neoprávne užívanie cudzieho motorového vozidla. A ešte bolo kradnuté v tej súvislosti. Vy ste vedeli z čoho. Takže na základe tohto, pane, ste momentálne podozriví do vyšetrovania paragrafu 75 2. Pravdepodobne bude treba aj sadicu, ale zatiaľ ťané vozidlo, volejte v zákrute, kríkoch. Polícia! Vidíš ho? Dobre. Tu na ten betón. Aj tu daj nohu. Také prevrátené na strechu, 3 krátok. Pohodlíky. Boli vás niečo? Pane, áno. Poďte, čaký auto. To je privedený. Dobre, rozumiem. A čo si myslíš, taký čo má? Máš zlomenie ruky asi? Dobrý večer, pán vodič. Predložte mi doklady potrebné na prevádzku vedenia motorového vozidla. Dobre, pán vodič, vystúpte si z vozidla. Čo sa týka omamných psychotropných látok? Neboli žiadne. Viete, čo sú omamné psychotropné látky? Všetky zakázané. Hej. Čiže nie si užívateľom, hej? Užívateľ nie.
A čo ste teda? Užívateľne. Slovák. THC. A to THC, to nie je čiarka. Takže je pozitívne. Nakoľko ste podozriví teraz z priestupku a to užívania týchto látok počas vedenia motorového vozidla, tak budete eskortovaní doktorovi na toxikológii. Dobrý deň, pán vodič, požiadam vás, predložte doklady potrebné na vedenie prevádzku vozidla. Či dáte trošku tú stranu, vytočte, poriadne pootačajte to, nech to je biele celé. Jak je to s tými drogami? To dávno si mal. Teraz Kedy? mám pauzu už dávno. To je kedy? Pol roka. Ten test ukazuje tak 2-3 dní dozadu a vychádza zatiaľ pozitívny na metamfetamín, pervitín. Váš drogový test vyšiel pozitívny na metamfetamín, amfetamín. Presujeme sa spolu, ako som hovoril, na odber biologického materiálu, kde sa táto pozitivita potvrdí alebo vyvráti.